Dávno sme rekonštruovali rodný dom akademika Jura Hronca, ktorý založil 5 slovenských vysokých škôl. A na to boli treba peniaze. Bolo ich málo. Pri jednej príležitosti, ale to nebolo teraz pred volebnou kampaňou, to bolo veľmi dávno, som sa mu zdôveril, že hľadáme peniaze. On veľkoryso cez Československú spoločnosť zahraničnú v Prahe, pobočku v Bratislave, nám zabezpečil také financie, z čoho sme mohli ten dom doviesť do normálneho stavu, tak ako vyzeral pred 150 rokmi, keď sa tam tento vedec narodil. Je to veľká zásluha, pretože je tam teraz také mini múzeum, kde chodia deti zo škôl, kde chodia turisti z domu aj z zahraničia, aby sa oboznámili so životom a dielom tohto človeka, ktorého si aj Ivan Zuzula nesmierne vážil. Pri našich diskúziách po večeroch sme sa rozprávali o svojich rodinách a vycítil som, že je veľmi silne viazaný na svoju rodinu, na svojich príbuzných, o ktorých mi veľa a krásne rozprával. Čo chcem povedať na záver? Ak by ste sa ma opýtali, ako ho hodnotím ako človeka, povedal by som veršami z našej hymnickej piesne Kto za pravdu horí, napísanej Karolom Kuzmaním, a tam v poslednom verši je krásna veta. Koho dar nezvenie, hrozba neskloní, tomu moja pieseň slávou zazvoní. A toto je krédo jeho života a verím, že mu navždy zostane. Pre tieto vlastnosti a pre tieto jeho činy, ktoré doteraz vykonal, nie len pre seba, pre národ, pre školu, ale aj pre túto krajinu, si ho nesmierne vážim a budem ho voliť, dávam si ho ako svojho kandidáta a chcem upozorniť aj druhých, aby zvážili, že toto je muž, ktorý by túto krajinu vyviedol z ťažkej situácie.